Mali by sme pekné krúžky v očiach. To hej. Ináč vieš, že nám sa nedá dať filtre, keďže sme dvaja. Hej? No, to by nešlo, podľa mňa. Možno by sme mali spoločný. Mali by sme to inak vyskúšať, dať si jeden filter spoločný. Dobrý večer prajeme. Dobrý večer. To bol náš strop. Musíte to nastaviť. Aby sme sa tam pomestili. Hej, aby sme sa pomestili všetci. Dobre, Danka tu je. Danka tu je. Ako sa to robí? Aha. Ťung. No, tak... Tak ty sa ma pýtaš, že ako? Pripojila sama už tentokrát, úžasná. Takže pre všetkých, ktorí ste tu, dneska večer asi pohovoríme s Dankou Maťuchovou. Dobrý večer. Dobrý večer. Dobrý večer. Počkejte, teraz neviem, či mám stišený telefón. Aj, mám stišený telefón, dobre. Skúste ešte niečo povedať? No, počujete ma? Výborne. Úžasné. Aj vás vidíme. Už to máme nacvičené. Môžem si vyskúšať aj tú bolku za vami. To máte doma ako tapetu? Nie, to som tam dala teraz ako tapetu za mňa. Výborné. Prekryla ste nejaký drahý obraz určite. Nie, to je stena, takáto. Tematická, čo by sme si nemali. My sme mali notovú osnovu, ale už nemáme. No. Bolo to veľmi rušivé. Hej. Dobre, takže vítajte. Podarilo sa nám spojiť, je to super. Fantastické na prvýkrát. Áno. Na prvýkrát, áno. Budeme, myslím, že všetci pamätať, že keď robia sa liveka, tak je počítače odložiť. Telefóny pripraviť, stojančeky nachystať. Nabití sme. Tak, nabití sme. Nabití sme, áno. Taký dotazník. Áno. To-do list pred kolom. Dobre, takže Danka Maťuchová je certifikovaná lektorka Batesovej metódy. A je to liečba z raku vlastne prirodzenou cestou. Dobre, som to povedala? No. Bez toho liečba. Ťažko povedať, či je to liečba, lebo je to... Keď sa pýtali doktora Batesa, že čo je to vlastne tá jeho metóda, tak on im povedal, že to nie je žiadna nejaká novo objavená metóda, to je len spôsob, akým sa znovu učíme pozerať, ale tentokrát správne, lebo každý človek, každé dieťa, keď sa narodí, tak vlastne sa učí pozerať. Hej? Videnie je schopnosť naučená. To znamená, že keď sa narodí, tak sa postupne učí napríklad vidieť stále na bližšie a bližšiu vzdialenosť, hej? Čiže sa učí tomu zaostrovaniu, neskôr sa vyvíja to binokulárne videnie, čiže videnie oboma očami. No a v priebehu toho vývoja môžu u toho človeka nastať nejaké zmeny, či už je to spôsob, akým tie oči používa, nejaké zlozvyky, ktoré používa pri tom pozeraní, ja neviem, že sa snaží žmúriť, hej, alebo nežmurka tak, ako by mal žmurkať, čo v dnešnej dobe hlavne pri týchto obrazovkách je, poviem, že úplne bežné, že ľudia prestávajú žmurkať. Čiže takéto zlozvyky potom prispievajú k tomu, že ten zrak sa nevyvíja správne, respektíve sa postupne oslabuje, až keď si uvedomíme, že videnie je rozmazané a vtedy nastupuje návšteva očného lekára a tak ďalej. Dobre. Ten bežný klasický postup. Kľudne teda povedzte niečo o sebe viac, že ako ste sa k tomu dostali, k tejto metóde a ten váš príbeh určite ľudí bude zaujímať, lebo je veľmi fascinujúci. No, ja mám pocit, že už som to hovorila miliónkrát a že to už všetci musia vedieť. Verte mi, že keď spieva Chris Martin v Coldplay nejakú pesničku, tak on tak hovorí, že kurní, už som dospieval 8233 krát, ale tí ľudia to vidia prvýkrát. Dobre, takže v krátkosti o mne. No, ja som čerstvá 50-tnička, takže už som 50 plus klub. Narodila som sa v Revúcej, možno viete, že Revúca je známa prvým slovenským gymnáziom, kde študoval aj Martin Kukučín. No, nakoniec som aj ja študovala na tom gymnáziu. A neskôr som šla študovať do Bratislavy, kde som vyštudovala ekonomickú univerzitu, účtovníctvo, auditorstvo a hospodárskú statistiku. Vážne? No, tak kopu ekonomov končí potom pri alternatívnych metódach. Nemajú veľmi dobrú asi túto, ako sa to povie, keď sa integruješ akože do toho zamestnania, ktoré študuješ, že si moc dobrý výsledok teda nemajú. Ja si zase myslím, že kopu ekonomov končí práve v takýchto podnikateľských kaďakých
terapeutických službách a neviem akých metódach. Ale zase si myslím, že to ekonomické štúdium na niečo bolo, lebo aspoň sa vieme orientovať v tom podnikateľskom tej oblasti, hej, že napríklad ja si robím účtovníctvo, už to potom len kamarátke dám, nech mi to nahodí do daňového priznania, lebo to už sa mi nechce. A zase možno viem si spočítať 2 a 2, hej, takže aspoň v tom mi tá ekonomia pomohla a pomáha v tom podnikaní. No ja som pracovala v štátnej správe a tak teda pustím to do éteru. Pracovala som v daňovej správe ako kontrolórka, takže to asi nekladem sa páči. No a nakoniec som teda skončila na tej opačnej strane, kde teraz kontrolujú mňa. Ale vlastne som tam robila, keď to spočítam spolu s materskou, asi 18 rokov. Som bola teda vedená v tej štátnej správe. No a prišla som do Banskej Bystrice za manželom. Tu som potom pracovala na medzinárodných vzťahoch na daňovom riaditeľstve, čiže som cestovala po svete, chodila som na zasadnutia OECD, do Bruselu na Európsku komisiu, čiže mám za sebou takúto kariéru medzinárodnú a nakoniec som teda išla na materskú dovolenku so svojím prvým dieťatkom a to druhé, keď sa narodilo, tak sa narodilo predčasne, čo spôsobilo kadejaké zdravotné problémy, s ktorými sa vlastne boríme dodnes a vlastne moje druhé dieťa je ťažko zdravotne postihnuté a práve kvôli zraku som hľadala teda nejaké tie metódy, ktoré by mu mohli pomôcť, keďže klasická medicína povedala, že tam už sú proste v koncoch. No a ja som o Batesovej metóde počula, respektíve som aj mala knižku o tejto metóde ešte z nejakých 90. rokov, keď som si to kúpila v Revúcej v knihkupectve, lebo ja sama som bola krátkozraká, nosila som okuliare kvôli krátkozrakosti asi 20 rokov. No aj som skúšala niečo z tej knižky, ale priznám sa, že teda mne sa to nepodarilo podľa knihy. Ale vlastne až keď som bola na tej materskej dovolenke, tak som si uvedomila, že po určitom čase, keď som tie okuliare odložila, lebo som ich nepotrebovala, aj nešoférovala som, nepozerala televízor, tak som fungovala bez nich. No a počase som zistila, že teda vidím lepšie. A keď som si to potom neskôr aj otestovala a bola som vlastne aj u očnej lekárky, ale len skrz toho, že keď som chcela študovať potom tú Batesovú metódu v zahraničí v Anglicku, tak bolo podmienkou vyšetrenie v očnej ambulancii. No, tak som šla na to vyšetrenie a tam vlastne doktorka zistila, že mám emetropiu, čo je vlastne 100% videnie, respektíve ja som mala vtedy 120, hej. Čiže mne sa zlepšilo o niekoľko riadkov ešte viac som videla, ako bola tá norma. No a to bolo vtedy také zaujímavé, lebo pani doktorka sa pýtala, že ako je to možné, že sa mi zlepšil zrak. Ona vás sa pýtala, hej. Áno, že či to nejaké lieky užívala. To by bolo super, to by boli lieky na krátkozrakosť. To by bol dobrý biznis. Ale ja som povedala, že som odložila okuliare a týmto haslo, hej. No ale toto nejako sa nebralo do úvahy, že tam by to mohlo byť tým, že som tie okuliare odložila. No a potom, keď som šla študovať do toho Anglicka, tak vlastne tam som potom prišla na to, že prečo sa mi zrak zhoršil a potom prečo sa mi zlepšil. Hej. A vlastne, keď sa už dostanem k tej Batesovej metóde, že to je vlastne metóda, čo som už hovorila, že je to spôsob, akým sa učíme pozerať na novo a na novo uvoľnenie bez námahy. Pretože Bates prišiel na to, že za väčšinu zrakových problémov môže napätie a stres. A je jedno, či je to napätie spôsobené psychickým nejakým stresom, stavom, alebo je to fyzického pôvodu, čo znamená, že to môže byť napríklad iný zdravotný problém toho tela, toho organizmu, alebo to môže byť momentálny akutný stav, či už horúčka, alebo bolesť hlavy, alebo iné problémy. Takisto to môže byť liekmi, chemickými liekmi, ktoré spôsobujú nerovnováhu v tom organizme. Môže to byť stravou, môže to byť nejakými návykovými látkami a tak ďalej. Proste tých vecí je tam kvantum, ktoré na to vplývajú. Takisto to môžu byť svetelné podmienky. Určite si mnohí všimli, že keď je pekné slniečko, že vidíme oveľa lepšie, ako keď je zamračené. Ja v tej jednej z mojich knížiek som aj písala, tuším, o jednej pani, ktorá, keď som ju testovala čítanie na blízko a bolo to pri zatiahnutých závesoch, čiže ako normálne svetlo, len vo vnútri v miestnosti, tak prečítala nejakú, ja poviem z brucha, hej, 18,
A keď sme prešli na svetlo, tak prečítala 16 alebo 12 alebo 14, neviem. Proste o niekoľko riadkov prečítala viac. To znamená, že naozaj to svetlo nám prináša okamžité zlepšenie zraku. Hej, je to naozaj, to slniečko je lekár. Takže to bolo, čo sa týka teda tých podmienok, ktoré vplývajú na to, ako vidíme. Čiže akékoľvek zmeny, vonkajšie alebo vnútorné, tým zmenám sa musí náš organizmus prispôsobiť. Hej? Čiže či je to zmena teploty, či je to zmena iných podmienok, vždy na to organizmus nejako reaguje tým, že si vytvára novú rovnováhu. No a práve takisto vlastne reaguje aj ten zrakový aparát, to znamená, akékoľvek napätie sa prejaví okamžite v tých očných svaloch, ktoré vlastne zabezpečujú tú akomodáciu alebo to zaostrovanie, takisto spájanie obrazov tých oboch očí. Čiže vlastne Bates došiel k tomu, že teda ten zrak kolíše neustále. A keď si povedieme, že vlastne my, keď navštívime toho očného lekára a on nám v tom danom momente nameria aktuálny stav, momentálny stav toho nášho zraku, ktorý môže zahrňať jednak stres z toho vyšetrenia samotného, hej, ten syndrom bieleho plášťa, to asi väčšina ľudí pozná, že už len myšlienka, že mám dneska vyšetrenie u hociakého lekára, hej, máme stres v tom organizme. No, ďalšia vec, keď nám povie lekár, že no a teraz mi budete čítať tú moju tabuľku, hej, ten odstup, čo je za mnou, a teraz tak sa snažím, tak všelijako žmúrim, krútim sa, lebo však vidím to na tých svojich študentoch, keď prídu a po niektorí všelijako skúšajú, z ktorého uhla by to videli, tak niekedy je naozaj komické, hej. No a predstavím si, že to takisto funguje u toho lekára. Čiže to napätie, ktoré vzniká z tej snahy prečítať ostro, hej, keď sa snažíme všelijako žmúriť, tak aj to žmúrenie vytvára napätie. No a samozrejme v očnej ambulancii väčšinou tie podmienky aj svetelné sú horšie, pretože ten lekár vám potrebuje dať také okuliare, aby vám boli dostatočné alebo dostačujúce aj v horších podmienkach. Hej, prídete večer do reštaurácie, kde je stlmené svetlo, hej, lebo je to intimné osvetlenie a vy si potrebujete prečítať menu, tak vám musí dať také okuliare, aby ste s tými okuliarmi videli aj v tom slabom svetle. Hej? No. Lenže potom, keď prídete vonku na nejakú pláž, hej, kde svieti prudké slniečko, vy sedíte pod slniečníkom, ale aj tak je dostatočne silné a teraz si otvoríte knižku a tie okuliare vám musia byť extrémne silné. Hej? Čo vlastne tí ľudia mnohí uvádzajú, že tie okuliare, ktorým lekár predpísal nové, dajme tomu, že sú im nie dobré, nesedia im. No samozrejme, lebo lekár to nameria za iných podmienok, ako to oni potom použijú. A keď som povedala, že vlastne zrak kolíše neustále, to znamená v závislosti od tých rôznych podmienok, tak tie okuliare, ktoré majú fixnú korekciu, potom môžu pre tie oči byť príliš silné. Hej? Opäť v tom zrakovom aparáte vzniká napätie, ktoré v konečnom dôsledku tie oči oslabuje. Hej, čiže akékoľvek napätie oslabuje zrakový aparát. No. Ďalším takým napätím alebo takými zlozvykmi môže byť bdele snívanie, hej, ruka pod hlavou, oči otvorené a teraz som myslel, kde si úplne mimo. No a vtedy vlastne ten zrak máme rozostrený, hej. Nejaké informácie, ktoré prichádzajú do nášho mozgu, dostávame rozmazaný obraz. No a mozog teraz nevie, čo s tým, hej, lebo je to rozmazané a my v podstate mu ani neumožníme, aby nejako si na to zaostroval, lebo my sme myseľ vypli. Hej? No a teraz už doktor Bates písal, že vlastne to zrakové vnímanie je len z nejakých 10% záležitosťou očí. Tých 90% je tu. Hej? Myseľ, mozog, ktorý spracováva tie informácie. To znamená, keď my vypneme tú myseľ a vôbec to vnímanie mozgom, hej, z toho procesu zrakového vnímania, tak vlastne vzniká ďalšie napätie, ktoré ten zrak oslabuje. Bates nameral, teda keď pozoroval ľudí pri tom bdelom snívaní, tak nameral o niekoľko dioptrií zhoršené videnie. Hej?
Čiže aj takéto, kto niekto často takto proste akože relaxuje. Lepšie zavrieť oči. Áno, veľmi jednoduché. Buď sa vrátite do prítomnosti, alebo... Zavreté oči, viete, na mítingu. Zatvárať oči, na nejakom nudnom mítingu, musíte ich mať oči. No, a takto keď ste toto spomenuli, ja si pamätám, keď som bola na úplne prvej konferencii v roku 2010 v Anglicku, venovanej práve tomu prírodzenému zlepšovaniu zraku. A teraz mali sme prednášku a ako som tak sledovala tých účastníkov, tak všetci takto, hej? Vravím, čo to je? Veď tí ľudia sú absolútne neúctiví voči tomu prednášajúcemu. Všetci tu ja, hej? A potom som pochopila, že oni vlastne relaxujú, hej? Oni tým očiam dopriahali odpočinok. A nikto to neriešil, hej? Pretože všetci to považovali za niečo úplne prirodzené. No. Takže tak. No, takže keď chcete dopriať očiam odpočinok, no tak... Zavrite všetci oči. Tak ako ste hovorili, hej, zavrieť oči a ešte väčšiu tmu dosiahneme práve tým priložením dlaní na zavreté oči. Čiže mnohí tí, ktorí chodia na tie nejaké jogové cvičenia, tak na konci tej jogy alebo tej hodiny, tej lekcie, tak vlastne toto praktizujú. Hej? Čiže to je staré známe, hej, už z tej jogy. Kto vie, odkiaľ na to prišiel doktor Bates, pretože to bolo v 1921 vyšla jeho knižka, takže niekedy predtým k tomu došiel. No, či tam boli nejakí jogíni, Indovia, ťažko povedať, neviem, ako sa k tomu dostal, alebo k tomu došiel úplne prirodzene tým, že vlastne oči potrebujú odpočinok v podobe tmy. No a čím väčšia tma, tým lepší odpočinok. Čiže vy odporúčate čas dňa, ako Palomík sa tomu hovorí. A som už... Kedykoľvek. No samozrejme, keď sú oči unavené, boľavé, svrbia, štípu, pália, slzia, čokoľvek, akýkoľvek problém akútny, tak je to najlepšie, hej? Čo najväčšiu tmu dopriať tým očiam. Takže použiť to kedykoľvek pri tom akútnom probléme a z toho dlhodobého hľadiska, čím častejšie to budete praktizovať, tým lepšie. Môžete si to vyskúšať už len takouto jednoduchou vecou. Môžete si vyrobiť takú pirátsku pásku, hej? To dáte na oko a po nejakých 10 minútach, hej, to máte na tom oku, si potom porovnáte, ako vidíte tým okom, ktoré bolo zakryté a ako tým druhým. Je to obrovský rozdiel. Hej. Ja napríklad túto pásku už je taká zničená, ja si potom dávam ešte takéto také gázy z lekárne, hej, také štvorčekové, aby mi to teda bolo na to, ako vyplnilo teda celý ten priestor. Ja to používam, keď napríklad aj pracujem s počítačom a keď ma bolia oči, tak jedno oko v tme relaxuje, hej, odpočíva a to tým pracujem. To je taký môj grif, hej, pretože keď si zoberiete, že vlastne na čo nám slúžia dve oči. Hej, no, nie sú na parádu, aj keď samozrejme je to pekné, keď máme dve oči, hej, ale v podstate každé oko sníma obraz trošku iného uhla a vlastne v zrakovom centre v mozgu sa nám tie dva obrazy spoja a vytvoria trojrozmerný plastický obraz. Ako náhle jedno oko zakrieme, tak obraz je plochý. Automaticky prichádzame o tretí rozmer, o odhad vzdialenosti, zhorší sa orientácia v priestore, ťažšie sa nám číta, celkovo to videnie je slabšie. Čiže toto zažívajú hlavne ľudia, ktorí majú poruchu binokulárneho videnia, čiže či je to strabizmus, škúlenie, alebo tupozrakosť, kedy jedno oko v podstate mozog ako keby nepoužíval. Toto oko má rozmazané videnie a nedá sa to korigovať vlastne ani okuliármi alebo šušovkami. Čiže to oko nie je slepé. To oko len mozog ako keby vypol. To znamená, že neplatí ani to, že ak sa s tým nič neurobí do nejakého veku 8 až 10 rokov, tak už sa s tým nedá nič robiť. Nie je to pravda. So zrakom sa dá pracovať celý život, čo je skvelé. Teraz nedávno kolega z Ameriky rozprával, že mal pani, ktorá prišla za ním vo veku nejakých 92 rokov a povedala, že chcela by priestorové videnie, lebo tie pozerala vlastne len jedným okom. No tak za nejaké 2 roky dosiahla to priestorové stereoskopické trojrozmerné videnie. Ne? Čiže nie je to vôbec limitované vekom. Hej?
takisto u tých detí. Samozrejme, že u detí to ide rýchlejšie, hej, pretože ten zrak majú pružnejší. Keď si zoberieme len, čo sa týka ostrosti, tak detičky majú oveľa pružnejší zrak ako dospelí a niekedy si dokážu až 6 dioptrií doostriť. Samozrejme, väčšinou sa to týka detí, ktoré sú ďalekozraké. Ďalekozraké detičky sa vo všeobecnosti rodia ako ďalekozraké. To znamená, že tá očná guľa je krátka. Hej, ako rastie, tak aj tá očná guľa rastie do toho normálneho guľatého tvaru. Ale môže sa stať, že v priebehu toho vývoja nastane nejaká trauma, stane sa niečo. Hej, akurát dneska som mala jednu lekciu, kde vlastne sa hovorila maminka o tom, že začalo to pred nejakými 3 rokmi, tak som sa pýtala, a čo sa stalo pred tými 3 rokmi? Zomrel nám detko. Hej. Mal veľmi úzky, blízky vzťah s tým dieťatkom a to dieťatko to poznačil. A zároveň, ako zomrel, narodil sa mu súrodenec. To znamená hneď 2 veľké zmeny. Hej. A už takáto zmena pre to dieťa môže byť traumou. Hej. Už len to, že nechce vidieť naozaj tú situáciu, čo sa deje. Nemôže to nejako ovplyvniť a to napätie, ktoré v ňom je, to psychické napätie, sa doslova prejaví navonok. To, čo nechcem vidieť, naozaj vidieť nebudem. Hej. Že skutočne to má s tou psychosomatikou veľa čo dočinenia a psychika tam hrá hlavnú úlohu, lebo ľudia, keď prichádzajú za mnou, oni to berú tak, že vlastne ja im dám nejaké cvičenia, ktoré im ten zrak napravia. Hej? Ale to je asi tak, ako keď príde 100-kilový človek a povie, že chce schudnúť na 60 kg a tých 40 kg, hej, povedzte mi nejaké cvičenia. No otázka je, bude ich poctivo cvičiť? Ďalšia vec. Bude jesť toľko, čo dovtedy a bude jesť takú istú stravu, čo dovtedy, alebo bude jesť ešte viac ako dovtedy a bude nevyváženú stravu, hej? Aké budú ďalšie zvyky? To nie je len o tom, že ja budem robiť len nejaké cvičenia, hej? A ďalej, psychické nastavenie. Ja veľmi rada pozerám taký zahraničný kanál, kde sú tí morbidne obézni. A nie, že by som sa v tom vyžívala, ale proste na tom veľmi pekne vidieť, ako tá psychika pôsobí pri tom ich chcení sa, hej, že zbaviť sa toho nadmerného tuku a oni majú ako jediný cieľ dosiahnuť tú operáciu toho žalúdka a myslia si, že tým sa všetko dosiahne. Že to je vlastne cieľ, ktorý potrebujú dosiahnuť. A celý čas im ten lekár hovorí, že vy najskôr sa musíte dostať do toho režimu, do toho nastavenia, kedy budete chudnúť. Až po určitej dobe, keď mi ukážete, že áno, že naozaj máte silnú motiváciu, že pracujete na tom, že máte určitý režim, že máte rozpis, ako prijímate tie kalórie a tak ďalej, že si proste zvyknú na ten nový režim, až tak môžu ísť na tú operáciu. A potom musia pokračovať. Mnohí si mylne myslia, že keď príde operácia, že tým je to vyriešené. No to nie je pravda. Ich predtým vlastne len pripravia na to, čo budú potom musieť robiť ďalej. Hej? Že tá operácia je len určitá taká pomôcka. No a to isté je aj v prípade tej Batesovej metódy. Tie cvičenia sú podporné na to, aby sme ten zrak zlepšili. Ale to hlavné je tu. Ale ako potom pracovať s tými detičkami, napríklad, čo majú takúto vnútornú traumu? Je to o tom, že ten rodič musí nejakú proste ako keby, neviem, vynahradiť tú stratenú lásku alebo tú osobu, alebo... Viete čo, nie som psychoterapeut, keď to niekedy tak vyzerá, ale ja si myslím, že určite by s tými detičkami bolo dobre pracovať práve s nejakým terapeutom, ktorý sa na to zameriava. Ja vám nepoviem, sú terapeuti, ktorí robia rodinné konštelácie. Jasné. Sú takí, čo robia tu One Brain Method, kadejaké rôzne takéto, takí koučovia. Treba sa pozrieť na to tak komplexnejšie a potom v závislosti od toho si vybrať akože nejakú... Aj toto... Asi tak, že vlastne, aby to dieťa sa naučilo spracovať tú traumu, hej? Aby mu to dokázal niekto pekne vysvetliť a vyviesť ho z toho jeho traumatického zážitku, to je hlavné, hej? No keď sa na to pozrieme z pohľadu toho dospelého človeka, tak taký hlavný blok je možno ten, že či to vôbec funguje, hej? Lebo my sme naučení
vlastne celý život nám hovoria, že zrak, ak sa raz zhorší, už sa nezlepší. Hej? My sme takto nastavení, máme to v hlave. Hej? Ďalšia vec. Ako náhle prekročíte 40-ku, tak okuliare na čítanie sú nevyhnutné. Hej? No. Ja som sa pochválila, že už som 50 plus a ja stále tie okuliare na čítanie nepotrebujem. Hej? Že je to o vnútornom nastavení. Nedávno mi volal jeden starý priateľ rodinný, ktorý má 88 rokov a povedal mi, že on dodnes okuliare nepotrebuje. Hej? Čiže naozaj, že tie okuliare nie sú nutnosťou alebo nevyhnutnosťou, tak ako sa to hovorí. Jasné, tá pružnosť toho zraku sa znižuje vekom. Hej? Ako som hovorila, že u tých detičiek je oveľa pružnejší ten zrak, ale neznamená to, že sa s tým nedá nič robiť. No to, že my v 50-ke máme ochabnuté svalstvo, lebo sa nehýbeme a sedíme za počítačmi a podobne, no tak koho je to vina? Hej? Keď si zoberieme, že tí ľudia, koľko je takých 90-tníkov, keď si zoberieme tú východnú kultúru, hej, tí Japonci alebo ktorí dokážu robiť premety v 90-tníci a sú takí ohybní a majú také svalstvo, čo ja im len ticho závidím, hej. No. Čiže je to presne to isté o zraku, hej. Keď si zoberiete, že vlastne oči, alebo teda v tom zrakovom aparáte máte veľa svalov. Máte tam svaly, na ktorých je uchytená šošovka vnútročná. Hej. My vidíme len tú čiernu zreničku, čo je vlastne priehľadná šošovka a ona je vo vnútri na takých drobných svaloch, ktoré jej umožňujú meniť tvár. Hej. To znamená, že z pohľadu klasickej medicíny je to práve táto šošovka, ktorá nám umožňuje vidieť ostro. Hej. Do diaľky alebo na blízko. Vekom tá pružnosť týchto svalov alebo tej šošovky sa znižuje. To znamená, že práve preto po tej 40-ke sa nám predĺžujú ruky a keď zastanú, tam, kde skončia ruky, tam začínajú okuliare. No, asi tak by som to povedala, hej. No, ale samozrejme, to isté sa dá pracovať aj s týmito svalmi. Toto je z pohľadu klasickej medicíny, teda zaostrovanie pomocou tej šošovky. Ako keď chodia ku mne ľudia na konzultácie, ja im vždy vysvetlím, že toto je len jeden spôsob, ako zaostrujeme. A práve doktor Bates prišiel na to, že zaostrujeme aj inak, pretože keď robil operácie katarakty, čiže sivého zákalu, on normálne operoval oči, tak ako aj dnes sa operujú, hej. Čiže mal svojich pacientov, ktorým vybral tú šošovku a vtedy sa ešte nedávali také implantáty, ako sa dnes dávajú kadejaké od výmyslu sveta. Čiže tí ľudia ostávali bez šošovky. Napriek tomu sa naučili zaostrovať. Ako nehovorím, že na 100%, lebo určite, že tam tá nejaká optická sila chýbala, ale naučili sa do určitej miery zaostrovať. To znamená, že on hľadal teda spôsob, ako inak to oko môže zaostrovať, keď nie pomocou tej šošovky. No a zistil, že vlastne tie očné svaly, okohybné svaly, ktoré nám umožňujú otáčať očami do všetkých strán, niekedy hovoríme, že guľame očami, hej, tak vlastne to guľanie očami nám zabezpečuje 6 okohybných svalov. Sú to 4 priame svaly a 2 šikmé svaly. Keby som to zobrala, že toto máme oko, hej, tak tie priame svaly sú uchytené na to oko zhora, zdola, zprava, zľava, hej, čiže vlastne z každej tej strany a dozadu na kosti lebečné. A potom máme 2 šikmé svaly, ktoré nám okolo toho oka robia akoby taký opasok. Jeden ide spodkom a druhý ide vrchom. Hej? Čiže vytvárajú akoby taký opasok. Takže jeden z vrchu, jeden zo spodku. No a teraz si zoberte, že čo sa stane, keď ja zatiahnem tieto svaly, ktoré sú zhora, zdola, sprava, zľava, tie priame svaly. Keď ich zatiahnem dozadu, tak keďže oko je mäkké, tak ja ho sploštím. Takto, hej. Dosť tvrdá je tá loptička, ale viete si to predstaviť, hej. Čiže sploštím ho takto. To znamená, že ja vidím potom dobre do diaľky. Hej. Lebo zmením vlastne tú plochu, na ktorej sa lámú lúče svetla a tým pádom vidím dobre do diaľky. Keď zatiahnu tie šikmé svaly, teda tie, ktoré vytvárajú ten opasok okolo oka, no tak čo sa stane s balónom, keď mám balón a okolo neho mám opasok, ja keď ho zatiahnem, tak ten balón sa pretiahne, hej? Čiže vytvorí tú elipsu takýmto smerom. No a čím je väčšie zakrivenie,
no tak tým lepšie vidím na blízko. Hej? To znamená, tak ako tá šošovka, ktorá je vo vnútri oka, keď pozerám do diaľky, je sploštená, hej? A keď pozerám na blízko, tak sa vypučí do tváru vlastne takej akoby lupy. Do diaľky je taká a na blízko taká. No a vlastne v spolupráci s tým pracujú aj tie očné svaly, ktoré menia tvár tej očnej gule a teda keď sa sploští očná guľa takto, aj šošovka sa sploští takto, tak vidíme dobre do diaľky a naopak. Keď tie opaskové svaly tú očnú guľu predložia takýmto spôsobom a zároveň vo vnútri tá šošovka sa vypučí do tvaru tej lupy, tak vidíme dobre na blízko. Hej? To znamená, my dokážeme cez tie očné svaly ovplyvniť tvár očnej gule, ale to neznamená, že to sa takto bude splošťovať. Hej? To je len pre obrázok. Lebo keď si zoberiete, že vlastne odchýlka 1 milimetra je jedno, či tým smerom, už podľa toho je vlastne plusová alebo mínusová tá odchýlka, tak pri 1 milimetri to urobí 3 až 4 dioptrie. Čo je obrovský rozdiel. Hej? A to je teda extrémne rozmazané videnie. Čiže tá očná guľa na prvý pohľad môže vyzerať guľatá, ale stačí minimálna odchýlka a už tie lúče sa budú lamať inak a sa spoja pred sietnicou, vtedy je oko krátkozraké a vidíme horšie do diaľky, alebo by sa spojili až za sietnicou, vtedy je očná guľa príliš krátka a my vidíme horšie na blízko. No, čiže to, čo som hovorila o tej šošovke, že vlastne po 40-ke, keď sa oslabuje, alebo teda znižuje pružnosť tej šošovky alebo tých svalov, na ktorých je uchytená, tak táto diagnóza sa nazýva presbyopia, alebo je to starecká slepota, hej, alebo bezkozrákosť. Najčastejšie syndrom krátkych rúk, hej. To sú také ľudové názvy, ale proste ten odborný názov je presbyopia. A to je potom rozdiel medzi ďalekozrakosťou a presbyopiou. Lebo síce v obidvoch prípadoch máme plusové dioptrie, aby sme videli na blízko, ale rozdiel je v tom, že pri ďalekozrakosti je krátka očná guľa, hej, takto sploštená, nie je guľatá, ale je kratšia. A pri presbyopii je to problém vo vnútri tej šošovky. Čiže ľudia si to častokrát mýlia a dokonca si mýlia aj krátkozrakosť a ďalekozrakosť. Hej? Keď prídu ku mňa a povedia, že ja mám krátkozrakosť. Hovorím, dobre, a kde máte rozmazané to videnie? Na blízko alebo do diaľky? No na blízko predsa. No, tak nemáte krátkozrakosť, lebo krátkozrakosť znamená, že vidíte na krátku vzdialenosť, hej? A nevidíte dobre do diaľky. Čiže to je ten rozdiel. No, mnohí si to neuvedomujú, hej, lebo je to také dosť metúce. No a priznám sa, kým som ja nenosila okuliare, takisto som v tom mala zmetok, takže to vôbec akože vôbec to nemá nejaký vplyv. Väčšina tých techník, ktoré sa používajú v Batesovej metóde, alebo tých aktivít, alebo teda nie väčšina, ale všetky, slúžia na uvoľnenie toho napätia v zrakovom aparáte. Čiže je jedno, či vy použijete svetlo, slnko, hej, na tú relaxáciu, alebo tú tmu, alebo dokonca pohyb. Hej. Keď si zoberiete, že rozdiel medzi alebo teda relaxácia môže byť takisto dynamická, ako môže byť pasívna. Hej? Že sa vyvalím na gauč, ale nemusím relaxovať. Hej? Všetko ma bolí, všetko ma tlačí a som nervný. To neznamená, že relaxujem, keď ležím. Hej? A niekto pri športe môže relaxovať a je v neustálom pohybe. Hej? Čiže pre nás je dôležité dosiahnuť práve tú relaxáciu, to uvoľnenie napätia v zrakovom aparáte. No, takisto, ako som hovorila, že žmúrenie alebo násilné pozeranie, namáhavé pozeranie vytvára napätie v tom zrakovom aparáte, rovnako ho môžu vytvárať okuliare. Hej. Práve preto som vravela, že tým, že tá korekcia je fixná, ale náš zrakový aparát neustále kolíše, tak práve tá fixná korekcia pri permanentnom nosení okuliarov môže tie oči oslabovať práve v tých momentoch, kedy by sa ten zrak chcel zlepšiť, ale sa nemôže. Pretože tie okuliare udržiavajú to oko stále v tej istej refrakčnej chybe, čiže krátkozrakosti alebo ďalekozrakosti alebo presbyopii alebo astigmatizme, pre akú boli určené. Hej?
Presne. Takže ak má minus 2 dioptrie, tak stále to oko bude v tej istej chybe, aby som ja cez tie okuliare videla. Hej? Nedokáže sa zlepšiť. No, čiže mu nedoprajem tú voľnosť toho pohybu, kedy by tie očné svaly mohli pracovať uvoľnenie bez námahy. Presne. No ďalšie napätie. Aj otázku, ak môžeme vás prerušiť. Pýta sa tu divoká strava. Dá sa riešiť aj svetloplachosť? Manžel má diagnostikované bez slnečných okuliarov ani na krok. No, tak a teraz sa na to pozrieme zbližšia, lebo toto je úplne skvelá otázka, hej? No, keď si zoberiete, že naše oko, alebo vo vnútri nášho oka máme niekoľko fotoreceptorov. To sú bunky, ktoré sú citlivé na svetlo. Vzadu na sietnici máme bunky čapíky a tyčinky. Čapíky sa nachádzajú v centre a práve tie nám umožňujú vidieť ostro, aj drobné detaily a umožňujú nám rozlišovať farby. Tieto čapíky fungujú len vtedy, keď majú dostatok svetla, či už takéhoto umelého, alebo toho slnečného prírodzeného. Na druhej strane, na periférnej časti tej sietnice máme tyčinky, ktoré nám umožňujú vidieť vtedy, keď je svetla málo. To znamená večer, v šere alebo v noci. Keď vypneme svetlo, tak najskôr nevidíme nič a o chvíľočku sa začínajú rysovať obrysy predmetov. To znamená, že sa zapínajú tie tyčinky a umožňujú nám rozlišovať obrysy predmetov v tme. Tyčinky nám umožňujú ďalej vidieť periférne, čo znamená, že keď vidím periférne, vidím, čo sa okolo mňa nachádza, ale nevidím to ostro. Hej? Ja keď sa pozerám na vás, tak vás vidím ostro a periférne vidím, že tu je nejaký vankúš. Ale keby som vám mala popísať, že aké vzory sú na ňom, tak to nedokážem. Musím sa na to pozrieť priamo, a viem, že tu je nejaké hrozno, nejaké listy a tak ďalej, bodky. To znamená, že ja vidím ostro len malým bodom na sietnici a vidím ostro len tam ten bod, na ktorý pozerám priamo. Hej? Všetko ostatné je rozmazané. No a práve tieto tyčinky nám umožňujú vidieť periférne, vidieť za šera a za tmy, rozlišujú v podstate len odtiene tej sivej až po čiernu, no a umožňujú nám vnímať pohyb. Čiže sú rovnako dôležité. Hej? No, je dôležité pre dobré videnie, aby bolo v rovnováhe centrálne a periférne videnie. Hej? Keď si zoberieme, že my v dnešnej dobe väčšinou používame len to centrálne videnie, lebo či je to televízor, počítač, mobil, tablet, všetko, čo chcem vidieť ostro, na to použijem centrálne videnie. A to centrálne videnie má veľkosť špendlíkovej hlavičky, približne. To znamená, že v tomto mieste sa tá sietnica extrémne namáha a zvyšok sietnice používam minimálne. To znamená, ak niečo presilujem, tak to postupne slabne. Ak niečo nepoužívam, takisto to slabne. A v konečnom dôsledku slabne celé oko. No. Ale vrátime sa k tým fotoreceptorom, lebo otázka bola o tej svetloplachosti. Čiže máme tam čapiky, tyčinky. Hej? To sú fotoreceptory alebo bunky citlivé na svetlo, ktoré nám umožňujú zrakové vnímanie. Ale okrem týchto buniek citlivých na svetlo máme tam ďalšie bunky, ktoré nám umožňujú absorbovať nadbytok slnečného svitu a dokonca absorbujú to škodlivé UV žiarenie, ktorým sme tak strašení celý čas. A sú to bunky, alebo je to farbivo, ktoré dôverne poznáme, je to melanín. A to je farbivo, ktoré máme vo vlasoch, v pokožke, určuje nám farbu očí. Hej? Čiže toto isté farbivo, ten melanín, nám umožňuje absorbovať nadbytok toho slnečného svitu, aby sa nám vo vnútri oka nerobili kadejaké odrazy, hej, napríklad. A umožňuje nám to, aby my sme videli aj pri ostrom slnečnom svetle. Lenže my, keď si porovnáme hoci len 2 generácie dozadu, kedy naši starí rodičia boli, dá sa povedať, celý deň na slniečku. Oni dáke slnečné okuliare ani neriešili, hej. Celý deň boli na slnku, to znamená, tie oči boli neustále stimulované. My dnes trávime vonku koľko času? Keď si zoberieme, že v miestnosti, kde pracujeme v práci, hej, nejakých 8 hodín minimum, sedíme, kde to svetlo už je filtrované cez to okno, hej, potom si dáme ešte žalúzie, lebo nás zaslepuje ešte závesy pre istotu. A celý čas sme vystavení tomu umelému osvetleniu z tej obrazovky. Hej.
ktorá obsahuje väčšinu toho modrého svetla. No a teraz my, tým, že sme vlastne v tých uzavretých priestoroch, kde to slnečné svetlo nie je tej intenzity, ako je vonku, tak tie oči nemajú dostatočnú stimuláciu. A teraz prídeme vonku, oni nezareagujú tak rýchlo, ako by mali, a nás to slnko oslepí, ale my máme pomôcku. Slnečné okuliare. Založíme slnečné okuliare a pokračujeme v oslabovaní nášho zraku. Aj tým, že vlastne nestimulujeme ani tie čapíky a práve tie potrebujú pre ostré videnie. Prírodzené slnečné svetlo. Dneska máme kopu štúdií na to, že nedostatok slnečného svitu má ohromný vplyv na nárast a rozvoj krátkozrakosti, hlavne u detí. Hej? Tým, že trávia veľa času doma a nie vonku na prírodzenom svetle, tak sa tá krátkozrakosť takto extrémne rozširuje medzi ľuďmi. Hej? Že už je to doslova pandémia. Hej. Taká iná pandémia. A vlastne detičkám sa už teraz dávajú vo veľkom slnečné okuliare. No. Už to je bežná vec. A to? Ku čomu? Že sa dávajú už slnečné okuliare teraz. Že to je prax teraz. Že to už je teraz bežné vidieť malinké deti so slnečnými okuliarmi. No to je úplne celé zlé. Veď to ani oční lekári neodporúčajú malým deťom. V našom podnebnom pásme vôbec nie sú nutné slnečné okuliare. Nehovorím, keď sa šoféruje, lyžuje, bicykluje, alebo idete do hôr, kde je ten svit extrémne silný, alebo pri mori. Dobre, ja som zvládla aj more aj bez okuliarov, lebo tie oči už sú zvyknuté, hej, ale proste, keď potrebujete, tak na to krátkodobé použitie áno, ale nie permanentne. Ja vidím tu, keď idem ráno, že je zamračené, pod mrakom, mrholí a ľudia v slnečných okuliárach. To je pre mňa nepredstaviteľné. Ale skutočne, že tam je už tá svetloplachosť taká silná, že ten človek nedokáže ani v zamračenom počasí fungovať. A ako to zlomiť vlastne toto? Začať si privykať znova na to svetlo? Proste no samozrejme. Tie bunky dokážu reagovať na to svetlo, takže pomaličky. Ak je tam svetloplachosť, tak s tými okuliármi postupne dole. Vyjdem na balkón, zavriem oči a nastavím tvár slnku. So zavretými očami vydrží každý na tom slnku. Hej. Ak už nevydrží ani so zavretými, tak to už si neviem predstaviť, aký problém tam musí byť. Ale verím tomu, že to väčšina zvládne. Takže takýmto postupným privykaním v lete radšej dať šiltovku aj detičkám alebo klobúčik, ale určite nie slnečné okuliare. Deťom vôbec nie. Pretože ten zrak sa ešte stále vyvíja a ako hovorím, práve nedostatok toho slnečného svetla môže spôsobovať problémy. Ďalšia vec, ktorá môže byť problémom pri nosení slnečných okuliarov, naše oči sa chránia pred nadmerným tým slnkom, slnečným žiarením, tým, že však to vidíte, hej, keď sa pozriete do oka, keď zapnete svetlo, tak sa zrenička automaticky zúži. Hej? To znamená, že tie dúhovkové svaly, tie farebné svaly, reagujú na to svetlo tým, že sa sťahujú a rozťahujú. Čiže keď je veľa svetla, tak sa zrenička zúži a pošle teda do toho oka len toľko svetla, koľko zvládne, koľko potrebuje. No ale vy, keď budete mať na očiach slnečné okuliare, mozog dostáva informáciu, že je tma a zrenička sa rozšíri. A teraz chodíte permanentne s rozšírenými zreničkami. No, tak nehovorím, že to nutne musí byť, ale najväčší problém pri glaukome, hej, keď dostanete kvapky, potrebujete zúžiť tie zreničky. No, tak namiesto kvapiek môžeme použiť slnko. Ale tým nechcem povedať, že tí, čo užívajú kvapky proti glaukom, že ich teraz okamžite prestanú užívať. To v žiadnom prípade. To len pod dohľadom lekára, pretože to sú, poviem, prudko návykové, aby ste si nespôsobili ďalší problém. Postupne, hej. To znamená, že ak sa chcete vyhnúť glaukomu, tak slnko. 15-20 minút na slniečku, hej. To je najlepší lekár. Naozaj na všetky zrakové problémy slnko. A tma. Aj zadarmo. Inak, zatiaľ je zadarmo. Slnko. Áno. Tak, aj tma. Veď práve preto sa Batesova metóda volá metóda prírodzeného zlepšovania zraku, pretože využívame všetko to, čo nám je prírodzene k dispozícii. A no, otázka je, že prečo to nie je tak rozšírené aj medzi očnými lekármi a celkovo v živote, v spoločnosti. No prečo? No? Tak, lebo to nie je zisková oblasť. Hej? Že keď si zoberiete, že len operácie očí koľko stoja okuliare. Hej?
No. Presne, no. Ako to sú obrovské peniaze, ktoré sa točia v tomto oftalmologickom priemysle. To znamená, a zase je to okamžité riešenie. Hej? Nie každý je na to stavaný, aby proste venoval sebe nejaký ten čas. Hej? Dnes žijeme v instantnej dobe, kedy všetko potrebujeme mať okamžite, hneď teraz a včera bolo neskoro. To znamená, že je len prirodzené, že tí ľudia sa naučili, že všetko prijať a riešiť okamžite, nejaké rýchle riešenie. Hej? Len tie rýchle riešenia nemusia byť vždy dobré, hej? Lebo v podstate, či sú to okuliare, keď si zoberiete, vo väčšine prípadov, keď tie okuliare raz nasadíte, tak ten zrak postupne slabne a okuliare sú stále silnejší. Hej? Keby to bolo naozaj dobré riešenie, to už vlastne doktor Bates riešil túto otázku, že keby okuliare boli dobrým riešením, tak by sa postupne tie dioptrie znižovali, tak ako sa zrak zlepšuje, až by sa úplne vysadili. Hej? Tak by to malo byť, keby boli účinné, lenže takto to nie je. Hej? To, že u detičiek veľakrát sa hovorí, že vyrastú z tých okuliarov. No dobre, lebo to očko stále rastie, hej? A je prekvapivé, aká úžasná je kapacita toho organizmu, že dokáže aj napriek tej bariére v podobe okuliarov to očko rásť. Áno. Samozrejme nie u každého, pretože sú deti, u ktorých tie dioptrie si ich často dajú dole a že pri športe im rodičia dajú dole, ideme von na slnku, nedaj si ich, takže ono je to podľa mňa aj také jedno s druhým, že deti prirodzenejšie sú v tomto. Cítia. Áno, a tie poctivé deti, bohužiaľ u tých ten zrak je potom horší. Hej. Mala som prípad, kedy pani mala -9, keď prišla za mnou, teda mala -8 okuliare, ale bola tesne predtým u očného lekára a nameral jej už -9. Ale volala mi, tak som mi povedala, nech si nedá robiť okuliare -9 silnejšie, ale nech príde. Za 1,5 hodiny, keď bola u mňa a pracovali sme spolu a keď si nasadila potom tie svoje -8, hovorila, že má pocit, že vidí ako rentgenovo až do vnútra veci, že tak ostro. Hej, to znamená, ona si išla rovno dať urobiť -7 a -6 až po -5, tuším. Hej? Čiže aby mala možnosť si dávať slabšie. Takže v podstate aj ľudia, ktorí prídu s takými vysokými dioptriami, tak takým prvým krokom je odvykanie si od okuliare. A to je hlavne u tých dospelých najväčší problém, lebo si povedia, no ale ja mám vysoké dioptrie a bez nich nevidím nič. No, a skutočne skúšali ste? Nie. No lebo ráno ich nasadí a večer ich zloží, hej? No jasne, že za tú chvíľu, čo má rozmazané videnie, ráno po prebudení máme všetci rozmazané videnie. Doktor Bates o tom písal, dokonca počas spánku ten zrak sa zhorší aj tým, čo majú normálny zrak a tí, čo majú oslabený, sa im môže ešte zhoršiť. Hej? Ráno, ako hovorí sa, že musíme sa rozkúkať doslova. Áno, lebo ja teraz chodím ráno na slniečko, keď vychádza slnko, a keď sa zobudím a idem von, tak tiež tak niekedy, že čo sa to deje a potom za tú chvíľočku sa neadaptuje ten zrak. Že naozaj, môžem to podporiť, takže ďakujem, že ste to teraz spomenuli, lebo uľavilo. Je to normálne, hej? Tak to povieme. No, čiže čo som hovorila? No, že vlastne doktor Bates písal o tom rozmazanom videní, alebo tom kolísaní, dokonca hovoril, že oko môže kolísať v rozmedzi až 20 dioptrií a dokonca z plusových na mínusové. Hej, keď meral. Hlavne u detí, ktoré mali väčšiu pružnosť toho zraku. Čiže povedzte mi, vráte ma, o čom som hovorila predtým, lebo normálne, ako sme sa teraz zarozprávali, tak som to hovorila. Vlastne dospelých treba odučať hlavne od toho, aby sa začali veriť, že vidia. Že máme tie programy. Hej, tie programy. Áno, no ten jeden program je ten, že proste zrak sa bude len zhoršovať, hej. Ďalší je ten, že bez okuliarov nič nevidím. No a teraz si zoberte, že dáte si dolu okuliare, tak máte jednu veľkú machuľu, hej. Záleží od výšky tých dioptrií. Samozrejme, keď má niekto -1 dioptriu, tak to zase nie je taká katastrofa, ako keď má -10. No, čiže závisí od výšky dioptrií, ale v podstate každý jeden má to videnie do určitej miery rozmazané. A teraz nechajte tie oči úplne odpočinúť. Hej? Môžete si ich na chvíľu zakryť, ako som hovorila, ten palming, čiže zavieť a zakryť dlaňami, aby si tie oči na chvíľku odpočinuli.
A potom, keď dáme dolu ruky, aby si tie oči zase privykli na to svetlo, aby to nebol taký prudký skok. A potom pomaličky môžem zažmurkať, hej. Otvorím oči a ten obraz samozrejme nebude ostrý, hej, zápätí. Ale ak ja nebudem na silu sa snažiť vidieť, čo je predo mnou, ale nechám tie oči uvoľnené, nie ja sa budem snažiť vidieť, ale nechám tie veci, aby prišli do tých mojich očí, hej, dostávam to. A uvidíte, že po určitej dobe sa začnú tie obrysy tých predmetov trošku viac formovať. Hej. To, čo dokážete vidieť aj pri extrémne rozmazanom zraku, je farba. Hej. Lebo farba bude červená, či bude tu, alebo meter, alebo ďalej. Samozrejme, ak má niekto extrémne vysoké dioptrie, tak ani v diaľke tú farbu neuvidí. Tak začneme tam, kde vidíme tú farbu. Hej. Aby sme učili tie oči pozerať bez námahy. Uvoľnenie, bez napätia. A to môžeme len tak, že proste nebudeme sa snažiť na silu zaostrovať a snažiť sa vidieť, čo to tam je. Hej? Tak nebudem hneď zaostrovať na písmena. No keď ich nevidím ostro, no tak ale vidím, že vidím čiernu machuľu na bielom pozadí, nie? No tak budem počítať, koľko tých čiernych machuľ vidím. Hej? A idem 1, 2, 3, 4, 5, 6 a tak ďalej. Pokiaľ vidím, hej? Keď nevidím, budem počítať riadky, ak ich dokážem rozlíšiť. A keď nie, tak skončím. Hej? A začnem zase inokedy. Alebo prídem bližšie, môžeme to skúšať z rôznej vzdialenosti a tak ďalej. Čiže začneme farbami, hej? Pozriem sa, kde doma v domácnosti mám napríklad červenú farbu. Jeden deň si vyberiem len červenú, druhý deň len oranžovú a tak ďalej. Máme 7 farieb dlhý, na každý deň máme jednu farbu. A takýmto spôsobom ja vám ukážem, aby ste videli, aký tu ja mám krásny koberec. Oh. To je naša detská izba. Čiže môžete hľadať farby aj v detskej, tam je to najfarebnejšie asi. Áno, aj u nás. Ináč máme veľmi podobnú stenu ako vy koberec v detskej. Čiže takýmto spôsobom, tu je červená, tam je, nesnažiť sa o to, čo to je. To isté môžem robiť vonku. Idem na prechádzku do prostredia, ktoré poznám, nemusím si tie okuliare zobrať len do vrecka pre istotu, aby som mal istotu, ak náhodou, hej, budem potrebovať. Ale skúsim ísť, hej, a nechať tie oči voľne spočinúť na tom, čo je predo mnou. Hej. A hľadať. Tu je červená, tam je. Môže to byť červená strecha, červená značka, červený obrubník, červený kontajner. Nie je podstatné, čo to je. Len, že dokážem rozlíšiť tú farbu. Ja keď naučím oko fungovať uvoľnenie bez námahy, tak sa pomaličky začne regenerovať. Práve to napätie to oko brzdí a oslabuje ho. Hej? Takže akékoľvek napätie, ktoré oslabuje zrak, tak my sa mu snažíme vyhnúť. Hej? A používať to oko uvoľnenie. Takže aj tí ľudia, ktorí majú vysoké dioptrie, dokonca aj mala som chlapca, ktorý bol ako nevidiaci, hej? Prišiel s tým, že má detskú mozgovú obrnu, bol chodiaci, ale od malička vlastne nevidel a mal dioptrie len kvôli astigmatizmu, čo je vlastne nerovný povrch oka. Minus 3 dioptrie, ale či ich mal na očiach, alebo nebal, efekt bol skoro rovnaký. Hej? A som mu povedala, že nech príde k tomu optotypu a nech mi ho číta. No tak mi prečítal asi 2 riadky zo vzdialenosti zhruba 10 cm. Hej? Čiže asi takto, na takúto vzdialenosť. No a po 2 hodinách práce prečítal z 80 cm 3 riadky. Čiže vlastne toto, čo prečítal predtým z 10 cm, videl teraz zo 120. Wow. Čiže 12 krát väčšia vzdialenosť ako pred 2 hodinami. Potom sme druhý deň išli vonku a on bol extrémne svetlocitlivý. Mal šiltovku, čierne okuliare, otca sa držal za ruku a šiel chrbtom otočený k slnku. Tak neviem, či ešte ten pán, čo sa tu pýtali na neho, či mal väčšiu svetloplachosť ako tento chlapec, pretože fakt on na slnko absolútne, to bol máj, to si pamätám a bolo krásne slnečno. Išli sme vonku na ihrisko a prvé, čo som povedala tak, okuliare dolu, šiltovku necháme, pustíme sa ruky otca, hej, lebo však nevidiaci majú tendenciu, keďže oko nefunguje tak, ako má, tak ho prestane používať. No čo, zavrie ho a veďte ma, hej? Ale ak chceme pracovať na tom, aby sa ten zrak nejako zlepšil,
tak my tie oči musíme začať používať. Hej? Musíme ich prepojiť s mozgom a vysielať tam nejaké impulzy, lebo chceme sa naučiť pozerať. Hej? Takže išli sme s tým chlapcom na ihrisko a znovu po 2 hodinách chlapec si vôbec neuvedomil, že stojí oproti slnku a hádže si s otcom loptu. Wow. Vôbec mi to slnko nevadilo. Mm-hmm. Hej? Čiže praktizovaním toho sunningu, toho slnenia sa dá krásne pomôcť tým očiam. A naozaj pri mnohých zrakových problémoch. Mm-hmm. Mohli by ste teda povedať, že sunning, že ako sa praktikuje pre všetkých, ktorí teraz pozerajú, že iba tak v chvíľučku zavrieť oči, otáčať sa. Keď už nič iné, tak zavriem oči, keby som aj nič iné nerobila. Ale bez slnečných okuliarov, bez dioptrických okuliarov. Priamo na priamom slnku. Vonku, nie cez sklo, lebo to zase filtruje nejakú časť toho spektra. Že vonku na prírodzenom slnku, či si otvoríte okno, alebo vidíte na balkón, alebo pred budovu, alebo ste na prechádzke, môžete si sadnúť na lavičku, keď chcete. Ja to robím tak, že keď čakám, či už na taxík, alebo na autobus, na MHD, tak kým príde, tak nejakých 5 minút nechám oči. Hej, môžete pridať krútenie hlavou zo strany na stranu, ako keď hovoríte nie, aby sa tie oči nahriali z každej strany. Mm-hmm. Veľmi jednoduché, nič zložité. Takže super. A vlastne takéto cvičenia sú v tejto vašej úžasnej knižke. My už máme dosť takú otagovanú, lebo teda stále v nej nájdeme niečo nové, niečo zaujímavé. Je to knižka skvelá, ktorú u Danky si viete kúpiť. A vlastne mohli by ste možno povedať, že s akými všelijakými diagnózami k vám ľudia chodia a s čím všetkým vy dokážete pomôcť? Diagnózy od vymyslu sveta. Nevyliečiteľné. No hlavne také, hej, že keď už mi lekári pošlú, oční lekári, tak mi pošlú také, čo sú z pohľadu klasickej medicíny. Či už sú to detičky, ktoré sú staršie a u ktorých už tá tupozrakosť sa nedá riešiť klasicky, alebo sú to nevidiaci, alebo proste operácie zle dopadli, alebo čokoľvek. Nehovorím, že Batesova metóda je všeliek. Hej. Tak ako nepomôže iná terapia, nemusí ani Batesova metóda. Ale keď si zoberiete, že vlastne celá metóda je postavená na uvoľnení, na relaxácii, to znamená, vy si uškodiť nemôžete. Keď to budete robiť správne, tak si môžete len pomôcť. Hej? Už len to, že uvoľníte tie oči, môžete sa zbaviť syndromu suchého oka, plávajúce mušky, to sú také najbežnejšie prípady. Červené oči, unavené, boľavé oči. Samozrejme, dá sa pomôcť pri krátkozrakosti, ďalekozrakosti, presbyopii, astigmatizme, tupozrakosť, škúlenie. No to sú tie také bežné, hej. Potom z tých očných chorôb dá sa pomôcť. Mala som aj pani s makulárnou degeneráciou, kde naozaj sa výrazne zlepšilo to videnie. Dá sa aj v určitých prípadoch sivého zákalu, hlavne v tých počiatočných štádiách, aj glaukom sa dá. Akékoľvek vlastne patológie sietnice, čo ja viem, čo ešte ma nenapadá. Optické nervy. Teraz momentálne je samozrejme pandémia ľudí, ktorí pracujú s počítačom, takže myslím si, že to suché oko a takéto sú také bežné problémy. No, tomu sa odborne hovorí, že syndrom počítačového videnia. Hej, ak ste to už počuli, počkajte, ako je to? CVS. Skrátka, Computer Vision Syndrome, hej, ak ste to už počuli alebo zaznamenali, kde vlastne je to taký súhrn tých symptómov, jednak sú tam bolesti hlavy, bolesti očí, suché oči, červené oči, často zápaly spojiviek, čiže to je taký komplexnejší problém a v podstate aj to, že vlastne stále pozeráme na tú jednu vzdialenosť, nemenná vzdialenosť, krátka vzdialenosť. A to som tiež chcela povedať, že vlastne veľakrát si ľudia nevedomky sami ničia ten zrak, poviem doslova, že ničia. A v dobrej viere používajú okuliare, ktoré im lekár odporúčil používať neustále, hlavne tie mínusové dioptrie, to znamená pri krátkozrakosti. Ľudia, ktorí nevidia do diaľky, dostanú mínusové dioptrie, čo je vlastne šošovka rozptýlka, hej, keď si zoberieme takto, lebo spojka je takáto, hej, a tá rozptýlka je opačne. Takéto šošovky sa dávajú pri krátkozrakosti, takéto pri ďalekozrakosti alebo presbyopii plútové. No ale vy, keď máte takéto šošovky,
tak oni vám ten obraz zmenšujú. Hej? Mhm. A ja som hovorila, že keď sa pozeráme na blízko, tak automaticky sa mozog vysiela signál, aby tie oči sa čo najviac zakrivili, aby sa tá šošovka čo najviac vypučila do toho tváru tej lupy. To znamená, chceme čo najväčšie zakrivenie, ale tá šošovka, ktorá je v tých okuliároch pred očami, je takto. Hej? To znamená, že my musíme vyvinúť ešte väčšie úsilie, aby sme dosiahli väčšie zakrivenie, ktoré prekoná aj tú korekciu v tých minusových okuliároch. Namáha oko brutálne už. To znamená, že ak tie okuliare sú nie vysoké dioptrie, čo to znamená nie vysoké, hej? Niekedy na ten počítač vidia aj ľudia, ktorí majú minus 4 dioptrie. Hej? Lebo počítač máme v nejakej polmetrovej vzdialenosti. To znamená, ak dokážete fungovať v tejto vzdialenosti bez okuliarov, tak ich nepoužívajte na blízko. Jeden americký optometrista vypočítal, že pri používaní týchto minusových dioptrií na čítanie, čo je vlastne vzdialenosť zhruba tých 30 až 40 cm, sa to namáha 20-násobne viac ako bez tých okuliarov. To znamená, že okuliare by mali naozaj slúžiť len ako pomôcka v tých nevyhnutných prípadoch, kedy potrebujeme vidieť ostro. Či na tabuľu, či na televízor, či pri šoférovaní a tak ďalej, ale keď máme možnosť, okamžite ich dávať dole. Minimálne preto, aby sa ten zrak ďalej nezhoršoval, aby tie oči mali určitý čas na tú regeneráciu, na to uvoľnenie, hej, aby si odýchli od tých okuliarov. Takže keď používame okuliare mínusové, hlavne tých sa to týka celodenne, od rána do večera, nemôžeme byť prekvapení, že hlavne keď ich používame na ten počítač a pri práci na blízko, tak sa nám tie dioptrie budú zhoršovať. Jasné. Čo by ste odporúčili teda ľuďom? Veľa ľudí teraz robí z telefón, alebo robia s telefónmi, majú akože na sociálnych sieťach alebo pri počítači, tak čo by ste im odporúčili? Takú nejakú rutinu počas dňa? No tak, čiže každú polhodinu, každú hodinu, alebo čo by ste odporúčili? Ja viem, že určite je to od každého individuálne, ale možno je taký nejaký štandard, čo by ste vyvedeli. No, takým minimálne prvým krokom je začať si uvedomovať, ako ten zrak používam, hej? Lebo my veľakrát si neuvedomujeme, že nežmurkáme. Neuvedomujeme si to, že máme okuliare nasadené, aj keď ich nepotrebujeme. Ľudia veľakrát, keď prídu ku mne a im dám čítať s tými okuliarmi, zistia, že bez nich prečítajú oveľa viac, pri tých mínusových, myslím, hej. Že dokážu oveľa menšie písmenka prečítať. Čiže dávať si pozor na to, kedy, aké okuliare používame. Ak už sa niekto vydá na tú cestu toho prirodzeného zlepšovania zraku, tak samozrejme tam už sú také podrobnejšie inštrukcie, ale pre také všeobecné naozaj tie slnečné okuliare minimálne. Len keď naozaj šoferujete, aby ste neohrozili niekoho vonku alebo seba, pri bicyklovaní, lyžovaní na horách, pri mori, ale na bežné nosenie určite nie. Čo sa týka toho slnka, pokiaľ sa dá, tak stráviť na tom slnečku čo najviac, koľko sa len dá u detí, x krát, hej. Tam hodina až 2 hodiny, keby boli vonku, to je naozaj také minimum. Čiže to by bolo skvelé. To je až nereálne. V zime. Pozerať to najviac do diaľky. To znamená, keď vy pracujete väčšinu dňa s počítačom, tak sú také pravidlá, hej, buď 20, 20, 20 alebo 30, 30, 30. Môžete si, že každých 20 minút, 20 sekundová pauza, pozrite aspoň 20 metrov do diaľky. Hej. Alebo 30, to už je jedno. Ako má to inak, že aj apky, aj aplikácie sú na to, keď upozornia, hej. Akože chce sa to. Alebo si dajte do knižky záložku. Majú takú nevýhodu tie apky, že si to vie človek zrušiť. Keď niečo robím, tak, ale svoje tak vie si tak človek nastaviť, že sa mu všetko zatmie. Akože a nevie si to ani odblokovať. Áno. Ako som ja. Ja som zistila ináč teraz pri mobile, už sú to naozaj, že musím povedať, že smartfóny, inteligentné telefóny, lebo ja keď som v tmavej miestnosti, tak sa stlmí aj ja z toho tej obrazovky. A prejdem na svetlo a sa zvýši kontrast. Čiže som bola prekvapená, hej, že to je takto, lebo na tom staršom telefóne som si musela ja sama to robiť. Ty to robí sám. No. Čiže naozaj, aby tie oči mali čo najviac odpočinku, takže také 3 základné rady, hej. Slnko, tma, pohyb. A tým pohybom nemyslím len pohyb ako taký tela,
ale pohyb tých očí. Lebo práve keď pozeráte na tú obrazovku, ten pohyb je minimálny. Pozeráme na jednu konštantnú vzdialenosť, bez pohybu, bez žmurkania. To, čo je charakteristické pre zdravé oči, je neustály pohyb. To znamená to, čo robia malé deti, toto, hej? Hej, sleduj muchu. Áno, muchu napríklad, hej? Čiže mal chotiť nejaké muchy. Ale tak psík je ideálne, hej, zvieratko, pretože keď mu hádete loptičku a sledujete aj tú loptičku, aj toho psíka, ako beha, tak to je úplne geniálne, hej. A na to nepotrebujete ani okuliare, však psík vám loptičku nepoterajú vás teraz. No. Čiže, neviem, tu je nejaká otázka, čo tam je, okuliare do diaľky. Môžete prečítať, ja to nevidím. Tu na tomto. Škoda, že som o tom, Diana Judina píše, že škoda, že som o tom nebola poučená. Od 7. triedy ZŠ mám okuliare do diaľky a mala som ich mať na nose stále. Žiadny očiar mi ako dieťaťu nikdy nepovedal, že keď nemusím nenosť. To očiar nepovie, no. Nie, skôr povedia opak, že nosiť stále. A ja som sa pýtala viacerých očných lekárov, doteraz mi nikto relevantnú odpoveď na to nedal. Bolo to skôr také, že aby sa oči viac nenamáhali a zrak sa ďalej nezhoršoval. No ale keď si logicky zoberiete, že vlastne keď pozeráte na blízko s tou opačnou šošovkou, je jasné, že oko sa musí namáhať. A oveľa viac. Aj s tými okuliármi ako bez nich. Takže jasné, ako ľudia to nevedia a veľakrát práve tí, ktorí to poctivo nosia, to som vtedy nedopovedala, že tá pani s tými -9, keď prišla, tak rozprávala, že mala sestru, ktorá tiež nosila okuliare kvôli krátkozrakosti, len ona nebola taká poctivá, hej, tie okuliare boli viac v púzdre ako na nose. No ona skončila pri -3 a táto skončila pri -9. Čiže naozaj... Keď máte rebelskú dušu, tak máte lepší zrak. Áno. No viete, keď si to zoberiete zase z tej strany, že keď je človek tou povahou taký salámista, hej, taký, ako sa to povie odborne? Tak sa to povie, salámista je úplne odborný výraz. No, alebo ešte taký väčšia halus uprdelista, hej, že vlastne si z ničoho nič nerobí, tak ten vôbec nemusí mať problém so zrakom. A práve ľudia, ktorí si všetko berú k srdcu, sú takí introverti, hej, že citliví. Veľakrát, keď si zoberiete taký profil krátkozrakého človeka, je to introvert, utiahnutý, strašne veľké nároky kladie na seba, hej, stále má pocit, že je nedostatočne, hej, na tom, alebo teda, že nie je dostatočne dobrý, stále sa vidí, stále má nejaký komplex zo seba, z niečoho, či už z výzoru, alebo hej, veľmi rád číta, hej, nemá toľko priateľov, radšej zostáva sám zavretý v izbe a radšej číta, ako ísť niekam medzi ľudí. Čiže ja som bola takýto typ, hej, takže... Bola, áno, ja som stále vravím, že ja som konvertovaný introvert na extroverta. Takže v tej dobe, keď som ja bola teda mladá tínedžerka, tak je úplne prirodzené, že som sa k tým okuliarom dopracovala, pretože som na tom bola presne tak, ako to teraz opisujem. Tá charakteristika na mňa úplne sedí. A vlastne aj v škole tí žiaci sú veľmi dobrí, tí krátkozraky. Je zázrak, že ja nemám okuliare, ináč po tomto všetkom, čo ste povedala, ja som sa možno skôr konvertovala. No, ale zase nemusí to byť u každého, hej, pretože veľakrát ten stres, všetko je to stres, hej, aj z tej psychiky, to, čo som hovorila, že tie charakterové črty majú potom vplyv na to, ako reagujeme v rôznych situáciách a tak ďalej. Môže sa to prejaviť na iných orgánoch tela alebo na imunitnom systéme. Hej. Sú deti, ktoré sú často choré, napríklad. Hej. A práve to je z toho stresu, že nedokážu zvládať stresové situácie. Čiže môže to u každého byť niečo iné, ale veľakrát práve tá psychika sa prejaví na tom zraku. Hej. No keď si zoberieme, že vlastne, ja som hovorila, že pri tých ďalekozrakých detičkách už počas toho vývoja, keď sa prejaví, neprejaví, ale keď je proste, zažije to dieťatko nejakú traumu alebo nejakú tú zmenu veľkú, tak môže dojsť k tomu pozastaveniu alebo spomaleniu toho vývoja. Tak naopak ten vývoj, alebo teda ten rast očnej gule môže pokračovať ďalej. A takým najčastejším míľnikom, poviem v odzovkách, kedy dochádza k rozvoju krátkozrakosti, je 2., 3. ročník na základnej škole, kedy vlastne
Aj keď si zoberiete, že to dieťa ešte príde do prvého ročníka, ešte to bude tak, hej, som prvák, som školák, mám školskú tašku, aktovku, peračník, hej, všetci ho chvália, ospevujú, lebo už je školák. Ešte v tom prvom ročníku je to také, že viac sa tie detičky hrajú, všetko takou hravou formou. A potom príde druhý ročník a dieťa si uvedomí, že úloh je viac, hier je menej. Zrazu treba spájať, že je to vážne, že už je v pasci a proste nie je úniku, hej. Že tie písmenka, ktoré sa v tom prvom ročníku naučil, zrazu musí spájať do slabík a slov, hej. A už to nie je také jednoduché. Pre tie deti, a nielen pre deti, vôbec pre ľudí, keď sa učia niečo, čokoľvek neznáme, tak je to obrovská námaha, obrovský stres pre ten organizmus. Hej. Aj keď pozeráme na niečo neznáme, tak sa oveľa viac namáha ten zrakový aparát, pretože sa snažíme rozlišiť, čo to je. Hej. Čiže to napätie je tam väčšie, ako keď pozeráme na niečo známe. To znamená, že ja keď čítam slovenský text, tak tie oči sa nenamáhajú tak, ako keď čítam v ruštine alebo fínštine. Proste jazyk, ktorý nie je blízky, hej, lebo tam musím ísť po písmenku, kdežto pri tom slovenskom, ja to už mám, ako povie tá fotografická pamäť, že slovo mama si predstavím ako obrázok, hej. To znamená, že ja už mám v pamäti uložené celé tie slova, takže ja nemusím ísť po písmenku, mi stačí, hej, to sú také tie kadejaké hry, čo bežia internetom, že prvé, posledné písmeno je rovnaké a medzi tým všetko je poprehádzané a napriek tomu dokážeme prečítať ten text, hej. Čiže to dieťa, keď sa učí v tom druhom ročníku čítať a ide to strašne ťažko. A teraz si zoberte, robí niečo, čo ho nebaví, pričom sa nudí a pozerá na blízko. Hej? Lebo pri čítaní musí pozerať na blízko. A čím horšie mu to ide, tým dlhšie musí sedieť nad tými knihami. To znamená, že kombinácia toho pozerania na blízko s tým stresom, ktorý z toho zažíva, že to musí a nechce, je proste iniciátor toho, že proste začne tá krátkozrakosť od tých detí. Takže aj to, u tých druhý, tretí ročník, tých som mala strašne veľa prípadov. A potom taký druhý milník je stredná škola, kedy vlastne žiak, tínedžer, hej, mení sa celkovo aj hormonálny systém, dieťa zase prechádza z jedného kolektívu do druhého kolektívu, mení sa učiteľský zbor, vyššie nároky sa už kladú na toho študenta, hej, už si veľký, zodpovedný, musíš to. Hej. Takže toto je ďalšia taká veľká zmena, kedy môže dojsť k tomu zhoršeniu videnia do diaľky a to bol vlastne aj môj prípad, kedy ja zhruba 15-16 ročná som začala nosiť okuliare. Ďalší taký milník je vysoká škola. Úplne iný systém vyučovania, hej. Nárazové tie štúdia, hej, na tie skúšky. Pamätám, keď som sa učila na štátnice, tak mesiac, každý deň od 9. do 9. a posledné dni už som ani pomaly nespala. To bol taký stres, že ja sa divím, že som vtedy už ani skolabovala, nie, že som vôbec videla niečo. Ale skutočne, že sú prípady, kedy práve po štátniciach tí študenti zažívajú veľký nárast dioptrií týchto diaľky. Wow. Práve z toho stresu a z toho nadmerného pozerania na blízko. Presne, ich to nerieši. Tak to, aký to má úplne komplexný súvis všetko spolu. No, áno. No, keď si zoberiete, že vlastne taká východná Ázia, mám kolegu, ktorý žije v Hongkongu a ten hovorí, že tam vlastne krátkozrakosť je doslova pandémiou tej spoločnosti. Rieši sa na najvyšších miestach už vlastne ako politici. Že tam majú také opatrenia, napríklad tým deťom kvapkajú do očí atropín, aby proste paralizovali tie akomodačné svaly a proste to dieťa do určitého času dokážu udržať, hej, nejako tie dioptrie na úzde, ale kvapkajú to rok a pol, možno aj 2, ale ako náhle prestanú, bum, hej, tie dioptrie extrémne narastú. Tam totižto sa kladú obrovské nároky už na tie deti. No, už v predškolskom veku oni, keď idú do škôlky, už musia vedieť nejaké 2 jazyky a hrať na hudobný nástroj, lebo tam sú aj škôlky prestížne, základná škola je prestížna, proste, aby si, hej, budovali nejakú tú prestíž, tak tie deti sú vystavené obrovským nárokom. A samozrejme už v detstve trpia krátkozrakosťou, hej, čiže tam ani nedojdu do 2. 3. ročníka, už v škôlke nosia. A
keď sme boli na Sri Lanke, sme boli mesiac na Sri Lanke v marci, tak mi Martin hovoril, že videla si niekoho s okuliarmi, okrem Európana? Nikto, s nejakými. Áno, lebo tam stále ujde na slnko. No presne, pohyb, lebo stále tam musíš dávať pozor, či tam naozaj, tam by ste hľadali vyslovene, že s okuliarmi jedného sme videli. Jeden Sri Lančan, no. Dobre. No a potom ďalšia možnosť, ako to riešia, ešte sú také, ja ich volám záťažové šošovky, ktoré sa používajú na noc počas spánku. A videla som video, to určite nájdete, keď si vygooglite. Už maličké deti učia, ako si to vkladať. Také, ja neviem, mohlo mať 4 roky, ako si vkladať tie šošovky do očí na noc. A to vlastne počas spánku, ako tlačí na to oko, tak stláča tú očnú guľu. Ježiš, to mi pripomína to, keď si odrezávali tie pety, tie čínske princezne. Tým deťom. Takže oni potom vydržia niekedy deň a pol bez tých šošoviek, akože vidia bez tých okuliarov. Ale musia s tým spať. Aby to stláčali. Čiže ani to nie je dlhodobé riešenie. To si niekedy hovoríme, že ako zle sa to žije. My sme ešte veľmi v pohode. Dobre, ja si myslím, že by sme mohli už aj pomaly to ukončiť. Že by ste mohli povedať ešte ľuďom, kde vás nájdú, keď vás budú chcieť kontaktovať, kde ste na sociálkach, kde ste fyzicky a tak. A psychicky? No, fyzicky som v Banskej Bystrici. No, momentálne pracujem len online, keďže je taká situácia, aká je a ja nechcem ľudí rozdeľovať na OP, OTP a neviem, aké všelijaké skratky. Som sa rozhodla, že ani ja nepôjdem týmto smerom, takže momentálne pracujem len online. Mnohých teraz ľudia ani veľmi nechcú cestovať v tejto dobe, takže je to, myslím si, že pre každého schodnejšie. Samozrejme, to osobné stretnutie je určite lepšie, pretože ja si môžem toho človeka otestovať, môže si to vyskúšať naživo, aj tie aktivity, hlavne pre tie detičky. No, ale samozrejme, vieme sa prispôsobiť aj pri tej online konzultácii tým potrebám. No, v Banskej Bystrici mám Centrum Provitalis, nájdete všetky informácie vlastne na stránke www.provitalis.sk. Napíšeme potom do komentu pod video, ktoré uložíme. No, som tuto na Instagrame, som na LinkedIne, ale na Facebooku krásnu skupinu. Na Facebooku som asi najaktívnejšia. Mám tam vlastne aj stránku Provitalis Centrum a mám tam aj skupinu, ako si zlepšiť zrak bez okuliarov, kde vlastne si dávame aj rôzne hry a proste otázky tam ľudia môžu klásť a tak ďalej. No, sú tam teda aj rôzne články, aj už videá, ktoré boli natočené. Čiže v tej skupine je to celkom prehľadne, dá sa to tam podľa tých tém nájsť, koho čo zaujíma. No, ak by teda niekto chcel ísť cez tie knižky, lebo sú ľudia, ktorí idú len podľa knížiek a dá sa to. To je jedna. Potom mám ešte druhú, tu som zabudla ukázať. Tá vyšla minulý rok, volá sa Neobyčajný zázrak, príbehy z mojej pracovne, ktorá je z môjho pohľadu tiež celkom dobrá. Pretože je to písané takým ľahším štýlom, na štýl možno beletrie, že je tam jeden taký príbeh Evy a pomedzi jej príbeh sú teda tie skutočné príbehy mojich klientov, kde vlastne ten človek sa môže stotožniť s príbehom toho konkrétneho človeka. Sú tam kapitola, kde je vlastne okuliare, laserové operácie, potom je tam kapitola ako pre dospelých, hej, aké rôzne problémy všelijaké zažívam s tými ľuďmi, alebo teda riešim. Potom je tam kapitola venovaná detičkám, no a posledná kapitola je psychika, hej, ako tá psychika to všetko dokáže narobiť a čo všetko dokáže spôsobiť zhoršenie videnia. No, a takisto sú tieto príbehy doplnené o techniky a aktivity, ktoré sa dajú robiť, takže sa dá vybrať z týchto dvoch. No a momentálne pracujem na detskej knižke, už síce ju avizujem 3 roky pomaly, ale všetko to stojí na ilustráciách, ale už sme v cieľovej rovinke, lebo už posledné ilustrácie sa dopracovávajú a knižka, verím, že vyjde v prvom polroku. Sú to vlastne básničky pre detičky malé a každá básnička
opisuje nejakú aktivitu na stimuláciu zraku. Sú tam krásne ilustrácie a budú tam inštrukcie pre rodičov alebo pre učiteľov, takže verím, že to bude zase ďalšia pomôcka, hlavne pre tie malé deti. A verím, že vyjde naraz aj slovenská, aj česká verzia. Paráda. Super. Dobre, ďakujeme veľmi pekne. Ak máte ešte niekto otázku, tak máte šancu sa ju spýtať. Šup, hop, hop. Pýtajte sa, a ja ešte poviem, že vy máte aj vlastné občianske združenie. Keď niekto má pocit a chce podporiť dobrú vec, tak určite sa skontaktujte s Dankou a vypýtajte si všetky údaje. No, to občianske združenie, aby to ľudia zase nebrali, že neviem, akú aktivitu robím. To občianske združenie je založené kvôli môjmu synovi, ktorý je vlastne postihnutý. Čiže to sú peniažky, ktoré zbierame vlastne pre neho, aby sme mohli financovať veci, ktoré nám nefinancuje alebo neprepláca zdravotná poisťovňa, kadejaké rehabilitačné pomocky a tak, ale na to si reklamu nechcem robiť. Jasné, to robíme my, to iba tak úplne čisté. Teraz myslím, že je to obdobie, kedy sa odovzdávajú tie 2%. No, teraz, ja som mala obrovský problém, keď som ešte chodila do práce, že som nevedela, komu to dať a tak. Nikdy ma tak nikto neoslovil, že by bol zaujímavý pre mňa. Vždy toho bolo buď strašne veľa a strašne ďaleko, ale no, proste niekedy je to fajn sa takto dozvedieť. Pofiderné organizácie. Takže niekedy je to fajn vedieť takto priamo. No, takže toto toľko, no. Ja budem rada, keď vám pomohli tie informácie, no a vravím, kto chce hlbšie ísť do tej problematiky, tak buď cez tie knižky, alebo potom cez tú osobnú konzultáciu, kde naozaj vás viem nasmerovať a už pôjdete svojím tempom. Ja môžem teda ešte povedať za seba, že ja tieto veci praktikujem už dlhšiu dobu, sunning a palming, a je to úplne úžasné pre človeka, ktorý sedí za počítačom. Mi to veľmi, veľmi veľa pomohlo. S tým sa fakt dobré. Ten posledný rok a pol, tuším, tak nejak to praktikujem, takže všetkým veľa odporúčam. A ďakujeme veľmi pekne za tento rozhovor. Ďakujeme krásne. A teším tie knižky vaše. No, na tú básničkovú sa veľmi teším aj ja. A ja. My sa tešíme najviac. Vy sa tešíte úplne najviac. Áno. Dobre, tak ďakujem za pozvanie a nech sa vám teda darí vo vašej práci ďalej. Majte sa pekne. Aj vám. Do počutia. Dobre.